naše dane. Že ste v domnení zrejme, že zmluva, ktorá je uzavretá, tak to sa obec zaviazala, že tento investor zrealizuje tú veternú elektrárenie na vašom území. Treba ale si určité veci vysvetliť a možno budete trošku kľudnejší teraz. No. Zmluva síce bola uzavretá, bola pôvodne prerokovaná a následne podpísaná, zmluva je platná. Z právneho hľadiska je platná, áno? Čiže zmluvné strany sú v ňom zaviazané. Ale poprosím vás, keď nebudete počúvať, nedozviete sa. Takže vás poprosím, keby ste chvíľu počúvali, je to vo váš prospech. V tejto zmluve sa obec zaväzuje k súčinnosti takej, aby sa v budúcnosti mohol realizovať nejaký projekt. Ale tomuto projektu predchádzajú rozsiahle správne konania. A veľmi dôležitá vec a veľmi dôležité konanie, o ktorom nikto dnes nepovedal, a to je, že investor by mohol urobiť takýto projekt iba v prípade, ak by v územnom pláne obce sa s ním počítalo. Takže vážení občania, táto obec ešte nemá územný plán. A my sme teraz v stave, obec Kamanová je v stave prípravy územného plánu. Územný plán je veľmi dôležitý dokument, veľmi dôležitý, ktorý súvisí a významným spôsobom zasahuje do vašich práv a oprávnení a povinností. A preto celý proces prípravy a schvaľovania územno-plánovacej dokumentácie sa robí v súčinnosti s vami. Toto je veľmi dôležitý moment, ktorý preklopím doteraz do tej platnej zmluvy. Zmluva síce je uzavretá, ale tá zmluva negarantuje investorovi, že obec schváli územný plán, ktorý bude počítať s tou elektrárňou. Investor v zmysle žiadneho zákona nemôže mať legálne očakávania, že obecné zastupiteľstvo ako orgán, ktorý je vami volený v rámci zastupiteľskej demokracie, že ho bude investor nejakým spôsobom ovplyvňovať. Čiže obec sa zaviazala v tejto zmluve poskytovať súčinnosť, ale súčinnosť poskytovať iba v rozsahu, to si prečítate v tej zmluve, v rozsahu svojich právomociach v zmysle zákona. Čiže v zmysle zákona o územnom plánovaní ideme teraz schvaľovať územný plán, ktorý bude riešiť funkčné a priestorové využitie tohto územia. A k tomu sa budete môcť všetci, ktorí tu ste, vyjadrovať a uplatňovať k tomu vaše relevantné námietky, ktoré musia byť zohľadnené a musia byť zohľadnené nielen poslancami, ktorí budú schvaľovať ten plán, ale zároveň aj všetkými štátnymi orgánmi a orgánmi verejnej správy, ktoré budú posudzovať tie územno-plánovacie podklady a budú sa zaoberať súladom, či to nenadbúra vaše práva, či to nenadbúra nejaké povinnosti voči životnému prostrediu. Všetko, čo ste tu dneska povedali, všetko je dôležité. Ono to je. Všetko, čo máte pravdu, vaše štúdie, všetko. Ale o tom je celé správne konanie, ktoré bude prebiehať. Čiže nehovorili sme vôbec o tom, že ešte nie je územný plán. Teda, zmluva je uzavretá. Ale ideme najskôr do územného plánu. Vy všetci budete participovať na tom, ako toto územie bude vyzerať. A ktorá časť na čo bude použitá. A či tá časť tej obce, o